prírode žijú milióny druhov zvierat, ale ja vám dnes ukážem zvieratá, ktoré bežne v prírode nenájdete. Moje meno je Tomáš a ja vás vítam u nového videa Top 5 vzácnych zvieracích krížencov. 5. miesto Kama. Kama, alebo Cama, netuším ako sa to má správne čítať, ale asi Kama, je kríženec ťavy s lamou. Prvýkrát sa objavil 14. januára 1998 v Dubaji. Cieľom tohto kríženia bolo vytvoriť živočícha s lepšou vlnou ako má lama, ale s veľkosťou a silou ťavy. Ale keď sa tak nad tým zamýšľam, stále nechápem, na čo im také zviera bolo. 4. miesto Zebroid. Zebroid je kríženec zebry s koňom alebo oslom. Vyskytoval sa už v 18. storočí, kedy bol využívaný ako prepravné zviera. Zebroid sa od obyčajného koňa líši svojou stavbou tela a zebrými pruhmi, ktoré ale môže mať iba na určitej časti svojho tela. 3. miesto Tigon. Tigon je kríženec tigrieho samca s levicou. Môžete ho vidieť napríklad v zoologických záhradách. Vo voľnej prírode sa tento kríženec nevyskytuje, pretože revíry tigrov a levov sa neprekrývajú. Zaujímavosťou na tomto krížencovi je to, že sa u ňoho môžu prejaviť znaky po oboch rodičoch naraz. Čiže môže mať aj levie škvrny, aj tigrie pruhy. 2. miesto Jaglion. Jaglion je kríženec samca jaguára s levicou. Dva najznámejšie exempláre tohto kríženca sa volajú Jazara a Tsunami, ktorí sa narodili 9. apríla 2006 v prírodnej rezervácii v kanadskom Ontáriu. Ich rodičia sú čierny jaguár Diablo a levica Lola. V súčasnosti už ale existuje aj viacej exemplárov tohto kríženca. Číslo 1. Whelphin. Whelphin je veľmi vzácnym krížencom delfína skákavého a kosatky čiernej. Jeho meno vzniklo spojeným anglickým slov whale, čiže veľryba, a dolphin, čiže delfín. Kosatky však nepatria medzi veľryby a tak jeho meno môže byť trochu zavádzajúce. Whelphini boli videní aj vo voľnej prírode a jeden exemplár žije vo vodnom parku na Havaji. Tak, toto bolo na dnes všetko. Ak sa vám moje dnešné video páčilo, určite mi dajte like a odber a nezabudnite mi do komentárov písať nejaké nápady na ďalšie videá. Ja sa s vami zatiaľ lúčim a čaute.